Čaute ľudia, moje meno je Maťko a vítam vás u nového videa, takže dnes je to opäť talk. No a v dnešnom talku by som sa chcel s vami porozprávať o tom, alebo by som vám chcel povedať, čo sa udialo včera a čo sa bude diať dnes alebo počas týždňa. Takže včera bol u mňa Miskos, my sme začali natáčať aj Happy Wheels, aj FIFU, aj NHL, ale nejak nám to natáčanie nevyšlo, čiže my sme to ani nevydali. No ale dnes, ak by Miskos došiel, tak by sme natočili FIFU alebo niečo. Som to prestrihol teraz. Čiže natočili by sme FIFU alebo NHL alebo Happy Wheels. No ale neviem, lebo on má dnes tréning pravdepodobne, čiže neviem, či by došiel. No a počas tohto týždňa, no ja budem celý týždeň doma, pretože som chorý. Takže by mohli videá vychádzať každý deň, čiže každý deň jedno videjko. Takže ja dúfam, že sa mi to podarí. Dnes možno ešte natočím okrem tohto talku Happy Wheels alebo FIFU 13, čiže nebudem tu asi s Miskosom, budem len sám. Ale tak ak by sa podarilo, že by prišiel, tak budem veľmi rád a už by sme sa posnažili, aby to videjko aj vyšlo, takže tak. To je asi tak všetko. Čo sa týka toho natáčania, natočili by sme, ako som povedal, Happy Wheels, NHL alebo FIFU. Takže ak by teraz nebolo počas tohto pracovného týždňa nejaké videjko s Miskosom, tak možno v piatok by bolo. Takže máte sa na čo tešiť. Takže ja dúfam, že vám nevadí, že nevyšlo to videjko. No a toto už je koniec tohto talku. Samozrejme každý odber ma poteší. Tak možno dnes sa asi uvidíme ešte u série Happy Wheels, takže ja sa teším. Čaute.